Čau, ti tu je Matthew. Na dnešný deň som si pre vás pripravil jedno zábavné video, ktoré bude z pohľadu mňa a ako Gordon Fajčiča z pohľadu jednej mafiánskej postavy z podsvetia. A dúfam, že sa vám bude toto video páčiť. Čaute. Fú. Dneska sa mám stretnúť s jedným mafiánskym dodávateľom tabakov v strednej Európe, tak mám trocha trému. Prosím vás, držte mi palce, aby všetko išlo podľa plánu. Takže ja si sadnem. Prepáčte, ja mám trocha tému, tak aby to bolo také. Tak ja som tu dneska, aby som vám ukázal hodnú fajku. A dúfam, že sa vám bude páčiť, že spolu budeme musieť spraviť nejaký biznis, lebo som počul, že ste najlepší v strednej Európe. Aha, takže mi chceš ukázať toto. Túto ponuku neviem, či príjmem. Musím sa rozhodnúť. Ochutnám. Tak ja neviem. Musíme sa ešte porozprávať o tomto. Fú, dobre, tak môžeme sa o tom porozprávať, vlastne sa aj budeme o tom rozprávať. Ale za to nebudete takým lakomým. Dajte mne potiahnuť takú vodnú, tak ja som vám to doniesol, nedáte mi z toho. Ďakujem. No ale dobre, však sa ukľudnite, veď chcete spraviť nejaký biznis, nie? A počúvajte, viem, že máte rád vodnú fajku, ale tak by som vám ukázal nejaký lepší biznis, tak vám ukážem aj teraz niečo, tak či sa nechcete náhodou s týmto zaoberať. To veľmi pekná cigara. Niečo také je to. Máte záujem? No tak viete čo, ešte porozmýšľam, či na to mám záujem a či na to mám dosť love. Tak ukážte mi to najprv, pozriem si to. Ďakujem. Je dosť pekná. No dobre, tak, ale najprv mi musíte ukázať, ako sa to fajčí, pretože ja sa takému to nerozumiem. No dobre, ale tak za to ideme až toľko veľa nechcete, ale dobre, ukážem vám, tak sa to zapaluje. Podajte mi. Ďakujem. Máme si dobrý okuliar. Skúsite si to. Nech sa páči. Oh. Toto je trocha veľmi veľké pre mňa, ale skúsim to. To je čo za hovno, ty idiot. To si nechaj pre seba, fuj, ja keď nechcem, va. Dobre, majú sa. Čaj, hodnú ti nie, že tu nechám tým vagón jeden. Debil. Takže ahojte, dúfam, že sa vám toto video veľmi páčilo. Ak áno, dajte like. Zdieľajte toto video a dávajte mi odbery na moje videá, poprípade ak sa vám to páči. Majte sa.